Na prelome tisícročí v podstate všetky krajiny Európy riešia problém, ako zoštihliť súdnu sústavu, aby bola efektívnejšia a kvalitnejšia. Lebo to, čo bolo dobre pred 100 rokmi, tak už nie je dobré v súčasnosti. A paradoxne my na Slovensku sme v tejto dobe zoštihľovania v roku 1997 zo dňa na deň zdvojnásobili počet súdov. My sa musíme len vrátiť do roku 1997, ale je to veľmi bolestivé, pretože už uplynulo odvtedy vyše 20 rokov. Zamestnanci, sudcovia si na to zvykli, majú prácu, majú to blízko svojich domovov. Čiže to je na tom to problematické. Takže vlastne sú na mapa áno, a veľmi citlivo a aj s takým sociálnou empatiou, najmä voči zamestnancom, zvládnu to prechodné obdobie.